Zdraví ťa Radical Chef, a.k.a. Král Severu, a.k.a. Jon Snow, a.k.a. Ragnar Ragnarsson, a.k.a. všestranný týpek, toto je Decoded a môj track Musel som sa vyspať, MSSV. Tak ten track v prvom rade produkoval Die4, čo je od nás Sever Gang, chalan, čo vlastne jazdí s nami aj showky a vravil som mu, že chcem niečo strašne úderné. Je to vlastne otvárajúci track celého nejakého môjho nového projektu a potreboval som niečo také strašne úderné, čo som chcel spraviť. Takže trebalo taký riadne trapový, silný beat, na tých veciach som silný a chceli sme to proste nejakým spôsobom tak vyhecovať, že je to taký club banger, ale zároveň nie. Ten projekt sa volá Musel som sa vyspať, toto je titulný track, takže som sa musel vyspať, naletieť do štúdia, nahrať to a proste je to dosť taký silný track, akože tvrdý. Vieš, rýchle BPM, je to po piči, akože mňa to baví, stojím si za tým, je to raketa. Takže musel som sa vyspať, trochu sa nachystať, nech zase idem ako píla. Presne to rozpráva celú tú náladu toho projektu vlastne a otvára celý ten projekt, že proste niekedy, vieš, my ako etablovaní, ja neviem, reperi alebo niečo, vieš, máš veľa koncertov, stále sa niečo deje okolo teba, stále niečo zažívaš a proste už som bol v takom štádiu, že som potreboval byť úplne nejaký taký fresh, riadne sa vyspať, ja teraz vlastne nepijem alkohol, dosť dlho je to, dosť dlho, pre repera 7 mesiacov je dosť. Takže celkovo to naväzuje na tú tému, vieš, toho takého znova nejakého detoxu, oslobodenia sa od nejakých party, afterov, aj keď stále chodím na nejaké parties, len teraz som šofér, vieš, alebo čo však. Není tak? A ako sa cítiš na party, keď si šofér? Fú, crazy, je to... A moji chlapci sú ešte takí, že peklo a je to akože psychiatria, vieš, úplná psychiatria. Akože. Takže... koľko teda potrebuješ ty spánku na to, aby si bol, že vyspal? Teraz 8 hodín, ale dakedy, keď som aj, že dal si nejaké drinky, tak aj 10-11, vieš, to telo proste je strašne zlý spánok, samozrejme. Teraz 8 hodín a som mega fresh, vieš, niekedy 9. Teraz sme boli v saunách, tak som spal 10, ale akože je to tak, že 8 teraz. A úplne v pohode dokážem, že aj 6 hodín spím a som úplne fresh. Lebo proste to telo máš ultra dobité, vieš, akože tým, že... Bez toho alkoholu určite. No jasné. A štetky budú slintať, prachy budú cinkať, len dobrý beat mi prihraj. To je úplne typická proste rapová fráza všade, akože na tento štýl. Taká 3-6 Mafia fráza, že stačí mi proste dobrý beat a viem to rozsekať, vieš. Len je dneska veľmi ťažké, ako je strašne veľa type beatov, nájsť nejaký taký beat, ktorý je čo najviac originálny, vieš. Ale vďaka Bohu máme tu Die4, máme tu MJ, máme tu skvelých producentov, ktorí to dokážu. Zase sa opakuje hook, že musel som sa vyspať, trochu sa nachystať, nech som svieže zvíra, štetky budú slintať, prachy budú cinkať, už ma čaká Black Audina. No a toto bol taký tento, že ja mám taký track, že v mojom BMW, čo je akože dosť taký, že známy, idú z toho BMWčkári, ale dal som tam teraz, že Black Audina. Ale to je tým, že vlastne som teraz, že v novembri najebal svoje auto a bolo strašne dlho v servise a mám chalanov, čo sú tu aj so mnou, čo sú všetci zase, že Audina gang, takže vždycky to bolo tak, že už ma čaká Black Audina, že som vedel, že oni prídu po mne. Takže... A chcel si osloviť asi No akože hej, ale neplánujem teraz úplne, že si kúpiť Audinu, vieš, alebo niečo, aj keď shoutout Audina 1 Formula Team. Sú už aj vo Formule 1, ale pohoda. Mám to rád, mám rád Audi, mám rád BMW, ale BMW je srdcovka, to je láska. To bude navždy. Poznáš memečka alebo BMWčkárov? Nie, radšej nie. Úprimne, nie. Nechcem, lebo mi to všetko preklopí presne do takého toho, vieš, nechcem, aby mi to ovplyvňovalo moje čisté myslenie, čo sa týka BMW. A potom tam máme vlastne, opakuje sa stále hook, že navždy Nike Boy, letím adios, zbieram kade tade cash jak Super Mario. A to je proste, to navždy Nike Boy je taký môj postoj k tým veciam, že milujem Nike, vieš. Že ja to všade aj spomínam a jedno z druhým Nike. A je to pre mňa také,
že nepotrebuješ, vieš, úplne niečo, že Gucci alebo niečo, potrebuješ funkčné veci, vieš, že ja som za to, vieš, niekto má rád Balenciaga, ja to tiež mám rád, mne to nerobí problém, ale som za takú funkčnosť, vieš, že športová elegancia, jak sa vraví. No a Nike je pre mňa, vieš, také, že ťa Boh odfajkol, vieš, že dobre, môžeš žiť tu na tejto planete, ale robí si srandu. Navždy Nike Boy, letím adios, žerem hejterov, lebo idem carnivore. To je proste vyjadrenie toho, že carnivore dieta a máš tam, že väčšinou je to na stejkoch alebo nejakom mese a jedno s druhým, vieš, že žerem hejterov, je to dvojzmysel, ale vieš, že žerem tých hejterov všeobecne a o to viac ich, jak keby žerem jak meso, vieš, že proste, my sme chceli aj spraviť taký záber v klipe, že tam žerem nejakého človeka, ale vraveli, že YouTube by to akože tak nejak zase podľa nových pravidiel by to dojebal, hej, že by to sekal alebo niečo. Stretávaš sa často s hejtermi? Málo, strašne. Práve, že by som sa chcel viacej. Málo, nie, vážne, veľmi málo, akože niekto, že by mi niečo to sa mi nestalo strašne dlho, však ja zase nie som nejaký wannabe rapper alebo niečo, mám už niečo za sebou, nejaké koncerty, turné, platiny, veci sú tam, vieš, to není, že, to není, vieš, to už není sranda, to sú seriózne veci, takže ak nejaký hejt, tak možno len nejaký, že z nevedomosti toho človeka, vieš. Alebo internetový tiger. A to áno, ale ja som myslel, že sa pýtaš na osobné, vieš, že osobne vôbec, alebo čo. A internetové, jasné, však to tam, to na YouTube, tam sú najväčší mentálni akrobati za mňa. Podľa mňa na TikToku sú. A TikTok je teraz nová bomba, no jasné. To je úplne masaker. Akože ja som tiež taký typ človeka, že si čekujem nejaké facebookové veci a že ma to strašne baví, ale netýka sa to hip-hopu alebo niečo, ale väčšinou nejakého svetového diania, politiky a tam sú bomby. Tam si to idem strašne tie veci, že napíšeš tam, že nech žije USA a si v piči. To je koniec, to si v piči, to ani nevychádza z domu. No, takže tak. Navždy Nike Boy, letím adios, moje tečie, ja sa cítim ako šampión. To je proste o tom tiež, o tých mojich chalanoch a o tých nejakých afterkách, hej, že chodíme niekde a všade sú nejaké mojetíky, belvederky a tak. A zároveň ja už nepijem, vieš, ale celé to je v takom tom euforickom stave, vieš, nejaké výpko, box a tak, prskavky strieľajú do neba, vieš, a tak, takže sa cítiš ako šampión. A v takejto atmosfére sa práve cítiš ako šampión, alebo kedy? Ja sa cítim strašne dobre, keď moji kamaráti, s ktorými sme, tak sa majú dobre. Vieš, že ako keby je taká spoločná eufória a už keď sa s nimi potom bavím, tak ja sa už cítim, že som najebaný, pritom som triezvy. Vieš, ja už som na takej vlne, že oni už ani nevedia, že ja som triezvy, že úplne to isté robíme, takže úplne v pohode. A potom vlastne navždy Nike Boy, letím adios, moja crew je novou 36 Mafiou, to je vlastne koniec hooku. Dávam strašne veľa v mojich nových textoch, v tých novších, dávam strašne veľa odkazov na nejaké zásadné crew alebo nejaké veci, ktoré ma formovali, či už je to Jay-Z, Mobb Deep, alebo práve 36 Mafia, Juicy J a DJ Paul. Takže to je pre mňa taká referencia, tribut na to, lebo aj ten beat je trošku zložený do takého štýlu, vieš, taký úplne, že južanský trepík, ja to volám, a je to pre mňa taký tribut. V noci sníval o Ficových vilách, trochu odpočíval na predmestí Ríma, potrebovala rehab ešte viacej vyzrieť ako Richard Miller, ako Justin Bieber. To si asi rozoberieme trošku podrobnejšie. V noci sníval o Ficových vilách je vlastne na margo, ja úplne si nejdem politiku alebo veci, je mi to akože nechcem byť ani na jednej, ani na druhej strane. Ale zároveň mám strašne rád, keď niečo zľudovie. Vieš, že niečo je, myslím, že sa to preberalo, neviem, minulý rok alebo kedy, že premiér má nejaké vily niekde v Chorvátsku niekde a strašne mi to tak utkvelo a každý sa o tom bavil a vralo, že ty koko, že to čo máš, že to je brutál. Takže práve preto som to tam nejakým spôsobom dal. Ja mám pocit, že sa dostáva politika už viacej aj do toho rapu, vieš, že nie si jediný, čo má nejakú referenciu na situáciu, ktorá sa deje v politike. Že? Je to len dobré, pokiaľ to není na nejakej strane. Vieš, ty ako umelec, za mňa, by si mal byť fakt akože apolitický. To neznamená, že jebať politiku, nech idú do piče všetci, ale ak ťa niečo baví, alebo chceš to robiť nejakou satírou, alebo niečím, čo je proste viac umenie, art, tak prosím, ja som úplne za to, vieš. Mne to nevadí, ja to sám robím, mňa to baví. Takže len toľko k tomu asi, ale vravím,
je to, slovenská politika za mňa je, keď som všade vo svete, tak je to len hanba, akože bohužiaľ, že stretávam sa, ja mám sestra žije dlhodobo v Norsku, chodím aj v Norsko, hoci kde, jasné. Aj do Berlína často za známymi. A to je presne o tom, že oni to tak berú, že čo sa deje vlastne, alebo Praha samozrejme, tam to už úplne preciťujú Pražáci, však ja som žil 8 rokov v Prahe, takže tam to už všetci ultra preciťujú, že čo sa deje, ale vrajím, že tí kokos sa to nechce ani o tom baviť, že na čo. No práve, vôbec. Potreboval rehab ešte viacej vyzrieť ako Richard Miller, ako Justin Bieber. To je presne o tom, že musel som sa vyspať, trochu sa nachystať. Že som potreboval proste nejaké novú inšpiráciu, nejaký viac čas na seba a tieto veci. A práve Richard Miller tiež bol typek, čo ja som si taký život našťastie nešiel, jak on, ale bol typek, ktorý bol viackrát, myslím, na nejakých rehaboch, rovnako Justin Bieber a títo ďalší a ďalší. Takže preto som to tam dal, že som sa s tým stotožnil. Oni unavení ešte pred štartom, boys dokrútený jak Dankov semafor. To je úplne, že tiež na margo toho, že potreboval som rehab a že stretávam sa s tým teraz, aj keď to vidím viac menej triezvy, aj keď nechcem sa tu tváriť, že teraz ma niečo osvietilo, ty kokos, že duch svätý alebo niečo, ale vidím to, vieš, aj na tých mladých, že shoutout všetkým, čo chcú makať a pracovať, práve preto sú tam, kde sú niektorí chalani, ale sú chalani, ktorí to berú fakt stále len nejaký taký, že však budem rapovať a rozjebem sa, nafetujem sa a urobím si party, vieš, ale ja neviem, či je to ten správny už obraz pre aj tých fanúšikov, vieš, akože však si artist, tak mal by si mať nejaký taký viac postoj a keď sa chceš rozjebať, však sa rozje po koncerte, vieš, alebo niečo, to je celé. Každý interpret si prejde takou fázou v určitom období? Neviem, ja som to napríklad tak nemal, že by som išiel niekedy, že málo kedy som si dovolil ísť nejaký, že pod nejakým vplyvom na pódium alebo niečo. Nikdy som to tak nemal. Každý práve, že sa ma na to pýtal, že čo si taký nervózny a tak, ale viem, že ja nie som nervózny, že ja už tam potrebujem ísť, že kokos mňa ide rozjebať. Že ja potrebujem tam ísť, potrebujem to zajebať a už byť s mojimi chalami a oslavovať potom, že bol super koncert. To už áno. Ale nikdy som si to ja nejak nedovolil, lebo však je to nejaká zodpovednosť, vieš, však nie sme tu rapová škôlka, ale už tá scéna je obrovská, vieš. Jak to máš pri nahrávaní? Fungovalo ti niekedy, že dať si pred nahrávaním nejakých pár drinkov alebo... Skúšali sme to aj týmto štýlom, ale ja potrebujem mať fakt úplne čistú hlavu, vieš. Pre mňa to vždycky bolo napríklad alkohol spojené s odmenou, vieš, že pre mňa to bola odmena. Že po piči sme to nahrali, je to úplne super, poďme si proste dať party, hej. Ale nikdy nie predtým, alebo že by som sa nahulil a niečo napísal, nejaký text, tak to sú strašné veci. Ja to nedokážem. Niekto je fakt v tomto frajer, že to dokáže. A práve na nejakých hociakých iných veciach dokáže urobiť bomby. Ja nie, ja potrebujem úplne, že clean, straight edge, jak sviňa a proste len robiť. Pre mňa to vtedy najviac proste cítim tú kreativitu. Môj drip asi sponzoruje Decathlon, Afterparty, Atlet, bežím bežať bro. To je presne to osvietenstvo, celé to obrodenie toho, že vlastne športový drip, vieš, niečo, akože Decathlon ma napadlo len tak, akože majú tam celkom hnusné veci, ale napadlo ma to úplne. A Afterparty, Atlet, bežím bežať bro. Je, že vlastne aj po tých afterkách posledné roky, aj keď som už býval v Prahe a mávali sme afterky alebo veci, tak ja som na druhý deň išiel makať. Že všetko hneď okamžite vypotiť a čo najskôr sa dostať do režimu. Pre mňa to bolo úplne najviac, lebo ja keď nie som v nejakom režime, tak sa cítim, že strašne wastím, vieš, život a to ma už, mňa v mojich rokoch to nebaví, vieš, wastiť, vieš. Som, ale až taký, že si neviem dať pokoj, vieš, a potom je to niekedy zle, vieš, lebo potrebuješ sa odreagovať proste, no. No. To ticho mi povie viac jak tvoje EP, pre Fame natočíš aj s Ferom Jokom sextape. No, tak to je proste to, že veľa reperov vydáva rôzne veci a proste ticho niekedy je lepšie ako ich veci. A bohužiaľ. No a s tým Ferov Jokom je to vlastne o tom, čo mal zase tú nejakú drámu alebo kauzu, tak ma to vlastne napadlo, že sú tu niektorí proste artist, ktorí by spravili všetko preto, aby sa niekde dostali. To je celé. Čo je akože asi pravda všeobecne, ale zase je to všetko v obraze mňa voči niekomu, že sa vyhradzujem ja, že by som to tak nerobil.
Mayday, ja nie som tvoj kamoš, nie som Chandler, Mayday, keď moji zmrdi obsadia backstage. To je úplne jasné, akože priatelia, Chandler, Ross Geller, neviem kto, úplne môj obľúbený seriál, ešte stále. A keď moji zmrdi obsadia backstage, to vieme, netreba vraviť. Sme známa firma, ne? Takže tak. Nemal si ma nechať vyspať, teraz pikáš, moje songy kopú tvoju hlavu, Arabika. To je celkom príjemný punchline. Že vlastne moje songy kopú tvoju hlavu, Arabika je káva, druh kávy a je veľmi silná. A to je o tom, že nemali ma nehať nemali zaváhať, vieš, v nejakom kvázi fantazírnom mojom boji nejaký rivali alebo niečo a proste je to tak, ako to je. Teraz som vydal proste projekt. Musel som sa vyspať, takže nemal si ma nehať vyspať. Takže tak. Po noci so mnou baby zháňa kaderníka, neskoro sa mení, zdraví vás pán Radikál. No tak tu netreba asi nič vravieť. To je úplne jasné, to som celý ja. Roky, takže k tomu asi nič netreba vravieť. A lyrika v trepe, zostať real rapper, v hudbe trendsetter, aj keď nechcete. To je vlastne taký už bridge. Lyrika v trepe, zostať real rapper. Ide o to, že si dávam dôraz na tú lyriku, že ma to stále baví, že nejdem na nejaký vibe úplne alebo niečo, aj to je super, aj tá cesta je super, ale verím stále nejak striktne mojej ceste. Takže chceš mať asi nejakú výpovednú hodnotu? Ale vieš, čo je dneska výpovedná hodnota? Vieš, že do party tracku nedáš moc výpovednej hodnoty, ale môžeš tam stále ukázať niečo, povedať fanúšikom niečo iné, čo ešte nejakým spôsobom nepočuli, alebo dať tam nejaké dobré bars, nejaké dobré punchlines, prirovnania, niečo vtipné, vieš. Takže len toľko asi k tomu. A v hudbe trendsetter, aj keď nechcete, to bolo vždycky so mnou spojené, že vlastne ako som vydal Freeride 1, hej, a Freeride 2, Freeride 3, slovenský Hollywood, Mágia, tak vždycky som prinášal do hudby niečo nové alebo niečo svieže. Čo úplne, ľudia už to poznali, ale ešte to nedokázal nikto nejak navnímať, nacítiť a vydať. Takže mne sa to viackrát stalo, že vlastne tie veci niektoré odo mňa boli akoby prvé, ktoré vychádzali, ale je úplne jedno, či sú prvý alebo piaty. Len vravím, že mám to rád. Takú tú nadčasovosť, takéto niečo, čo ešte len príde. A je to zároveň asi aj prekliatie, lebo vlastne ty nenaskakuješ na trend. Vieš, ty ako keby si pred tým trendom. Trend je niečo, čo už je strašne známe, tým pádom je to staré pre teba ako umelca, vieš, a ktorý sleduje nejaké veci. Nechceš nabiehať na trend, ktorý sa robí, ale snažíš sa hľadať niečo nové, prekopať to a priniesť niečo ešte lepšie. A to je taká tá moja cesta, aj keď nevďačná samozrejme, vieš, že sú reperi a reperi, vieš, niekto tým trpí, ale potom sa ti to samozrejme vráti, akože v dobrom, hej, že máš nejaké tieto honorable mentions a tieto veci okolo toho. Ale vravím, pre mňa je tá vízia strašne dôležitá, vieš, aby som nedokázal tým, že tú hudbu robím už dlhšie, stagnovať a robiť jeden vzorec dookola, vieš, pre mňa to je strašne, že stagnujem, vieš, môj život, že stagnujem, že to nemá zmysel, ja úplne som hneď depresí z toho, vieš, takže ja potrebujem stále nejaký nový nádych, ale neznamená to, že budem robiť každý trend, každú novú vec, čo príde, hej, napríklad z US, alebo príde, ja neviem, z Nemecka, alebo odkiaľ, vieš, tiež ak to necítim, tak to nerobím, dám ruku od toho preč, to viackrát bolo tak, ale ak to nacítim a fakt ma to baví a vidím v tom nejaký zmysel a myslím si, že má to zmysel, tak to chcem spraviť. Radšej big stepper jak cloud chaser, aj keď nedajú rešpekt a furt im jebe. To je presne o to. Že radšej na tom pracovať, ako robiť nejaký cloud a aj keď nedajú rešpekt a furt im jebe, vôbec to nevadí. Lebo presne tam potom mám ďalej, že niekto to kurva spraviť musí. Že niekto to kurva spraviť musí, niekto to musí začať, niekto musí začať proste objavovať nejaké nové veci. Nevravím len ja. Je super, keď mladí nerobia trend a snažia sa stále prekopávať hudbu a prinášať nové vízie a nové nejaké veci, vieš. To je strašná škoda, že hrozne veľa mladých reperov nabieha len na to, čo ide. Potom sa všetci strácajú, vieš, a potom je strašne presýtený reálne aj trh. Tých fanúšikov tu není veľa, my sme strašne malinká scéna, vieš, my nie sme ani len Poľsko, čo je obrovské, vieš. Takže shoutout všetkým, čo na to makajú a čo majú nejakú víziu a prinášajú nové veci. Ja to sám už nedokážem, ale sú tu skvelí reperi, vieš, nechcem si dávať ja sám úplne, že ja, ale
Som jeden z tých, čo to proste priniesol, rôzne veci, nechcem to teraz rozpitvávať. A shoutout všetkým, čo sa snažia, čo proste sa neboja prísť s niečím iným. Aj sleduješ nejak takýchto, že nových interpretov? Stále. To ťa zaujalo? Stále. Vieš čo, on není úplne nový, oni už nie sú teraz úplne noví, ale ak myslíš, z akej scény myslíš hlavne? Lebo ja to mám úplne rozsekané. Ja slovenskej a českej. Tak napríklad aj na novom projekte mám Ahoj Nikyho. Za mňa strašne dobrý typek, má disciplínu, má flow, má bars proste, takže ja mu držím strašne palce. Takisto Rakfiso, alebo Rockfiso, neviem, jak sa vyslovuje, dúfam, že sa neurazí. On je myslím, že z Nitry. A jeho mám na novom projekte a on je tiež extrémne dobrý, on má zase také viac autotunové, vokálny vibe, ale dobrá lyrika. A strašne fandím týmto chalanom, ja akože som ich najväčší fanúšik. Aj Danzhun napríklad z Prahy, on má akože dosť veľký pík a veci a strašne fandím týmto chalanom. Lebo to sú už generácie chalanov, že oni sú, ja som nejaká, ja neviem, hej, že Kontrafakt boli nejaká, dajme tomu v mojej hlave 4. generácia, ja som 3. generácia, alebo moja reč aj naša 3. generácia a druhá, oni sú ešte tá novšia generácia. A strašne im fandím, lebo bez nich by to tu umrelo, vieš, oni sú tu dôležití, len záleží, ako sa budú vyvíjať ďalej, čo budú robiť, ako to bude. Ale sú tu skvelí hráči niektorí. No už sme skončili. Máme. Musel som sa vyspať, trochu sa nachystať, nech zase idem ako píla. Toto bol Radikál šéf, musel som sa vyspať track MSSV a Decoded. Shoutout, obrovský shoutout. Musel som sa vyspať, trochu sa nachystať, nech zas idem ako píla. Všetky budú slintať, prachy budú cinkať, len dobrý beat mi prihraj. Musel som sa vyspať, trochu sa nachystať, nech som svieže zvíra. Všetky budú slintať, prachy budú cinkať, už ma čaká Black Audina.